priatelia, ahojte, čaute, vítajte pri našom ďalšom spoločnom talentovom taxi, alebo talentovanom taxi. Rozhodnite sa, čo vám najviac vyhovuje, v rámci ktorého sa rozprávame o talentoch v našom živote, o tom, ako ich dokážeme spoznať, identifikovať, pomenovať, ako im dokážeme lepšie rozumieť, ako ich dokážeme rozvíjať, čo s nimi môžeme robiť. A tak ako vždy poviem, že ak sa náhodou pýtate, prečo sedíme v aute a rozprávame sa o talentoch a prečo nesedíme napríklad v nejakej krásnej konferenčnej miestnosti, tak je to preto, lebo sme sa zhodli všetci, že talenty sú vlastne súčasťou takej tej našej životnej cesty, že tak ako my v aute sme na ceste, tak v tom živote ideme po ceste a talenty nám pomáhajú lepšie, ľahšie, rýchlejšie, pohodlnejšie, komfortnejšie, bezpečnejšie prísť a efektívnejšie, to som asi povedal, prísť do nášho cieľa. A zároveň, že proste ten život s talentami je lepšia jazda ako bez talentov, respektíve vtedy, keby sme naše talenty skôr potláčali, než im dali naplno vyniknúť. No a o talentoch sa rozprávam s tými úplne že najpovolanejšími ľuďmi minimálne na Slovensku a v Čechách, teraz už aj v Čechách, lebo vlastne rovno z Čech, s ľuďmi, ktorí sú reprezentantky a reprezentanti spoločnosti Lipa Coaching and Consulting. Dúfam, že to stále hovorím v správnom poradí. A dnes teda veľmi srdečne vítam Romanu a Martina. Romana je koučka, talentová koučka, ale ja som včera povedal, že talentovaná koučka. Ďakujem. A Martin je takisto kouč, lektor, mentor a psychológ ešte zároveň. Takže ahojte, čaute, vítajte. Ahoj. Ahoj. My sme v čarokrásnej Žiline a budeme sa dnes tak ako vždy rozprávať tým poradím, alebo tým spôsobom, že si predstavíme, tentokrát to budú 3 talenty, povieme si, čo každý talent reprezentuje, znamená, akú hodnotu prináša, aká je možno jeho tá hrana, alebo tá tienistá nejaká stránka a potom si dáme ešte jednu takú špeciálnu nástavovú tému, ktorá bude dnes o talentovej téme. O talentovej téme. Dobre, tak začneme, budeme sa rozprávať o 3 talentoch. Tak prosím ťa, Janka, povedz, že ktoré talenty to sú, poď ich predstaviť a rovno si vyber... Janka, Romana, dobre? Lebo včera sme mali dvojicu, že Martina Janka, tak mi to tam ostalo ešte asociované. Dobre, toto nevystrihneme, toto je v pohode. Tomáš, toto nemusíš strihať. Tak Janka, poď. Tak Janka, prosím ťa, Klaudia. Inak bol som na takej divadelnej hre, ktorá vlastne bola postavená okrem iného na tom, že bola tam jedna postava, ktorej každý menil meno, že vlastne celú hru divadelnú ste nevedeli, ako sa naozaj tá postava reálne volá, že každý oslovoval nejako inak, ale Môžem. to dnes už ne. Môžem? Môžem, jasné. Romana, povedz, ktoré 3 talenty, zober si potom rovno prvý, druhý harmóniu bude mať Martin a tretí budeš mať opäť zase ty. Presne naopak. Presne naopak, ale... Tak možná... Ale znelo to tak profesionálne, vieš, ako keby som to úplne dával. Nie, jasné, poďme, tak dobre, manažujte si to. Nápady? Hej, môžem tak. Talent nápady, už podľa názvu. Ľudia, ktorí majú silnú túto talentovú tému, alebo ktorí majú dominantný tento talent, sú fascinovaní nápadmi. Vo všetkom zložitom hľadajú nejakú jednoduchosť, nejaké spojitosti, sú radi, keď môžu prepájať vlastne tie rôzne celky rôzne časti do nejakého celku a sú vlastne nabíjani týmto, keď ich skrsne tá nová myšlienka, takže ich to nejakým spôsobom tak nabíja, energizuje, alebo ako by som to povedal. No a taktiež možno z toho popisu ešte je zaujímavé, že čo? Teraz mi pamäť zlyhala. Já myslím, že ti lidi... Janka to doplní. Románka. Že nějak mi k tomu hned napadá, že ti, co jsou právě, co mají hodně těch nápadů, tak oni jsou hodně kreativní a hodně takový jako originální v tomhle tom. A někdy takový jako až na mě působí jako přehlceně, že fakt jako chrlí ty nápady. Jsou prostě takový živý. No. Pamäť sa vrátila? Áno. Ľudia s nápadom talenty, teda s talentom nápadom talenty, no super, tak sa nevrátila úplne. Sú fascinovaní, keď môžu aj zdanlivo jednoduchú vec alebo jednoduchú záležitosť otáčať z rôznych uhlov pohľadu a vlastne nejakým spôsobom je ten pohľad vždycky poučný. Že, poďme sa na to pozrieť ešte z tejto strany. Aj z tejto strany sa to dá pozrieť na túto vec. Dobre, ale mne to napríklad trošilinku znie ako taký, že poloanalytik, že vlastne, že to analýzujem z rôznych uhlov pohľadu, ale to je asi iný prístup, že to nie je, že ten analytický prístup, že to rozoberať systematicky a detailne postupne, ale skôr, že ideovo. To je skôr také kreatívne. Analytici sú skôr takí datovejší, že poďme si to úplne rozobrať na čísielka, že aké sú naše možnosti, ale nápady vlastne prekračujú ešte tieto, ako by sú taký out of the box, by som povedal, ešte niekedy to prinášajú takéto thinking.
ono to znie tak, že príjemne, že to vlastne je taký akože dobrý v úvodzovkách talent. My sme sa rozprávali o tom, že neexistujú dobré a zlé talenty. Na schvál to takto hovorím, že môže to na prvú takto vyzerať, že však vlastne mať nápady je super. A my sme sa rozprávali, že každý talent má v sebe aj tú odvrátenú stránku, ktorá nás môže pohltiť a ktorá môže byť paradoxne možno, že kontraproduktívna. Tak čo je tá hrana tohto talentu? Ak sme na tom extrémne na tej hrane, tak určite sa bavíme o tom, že je to množstvo nápadov. Že jednoducho tých nápadov je až toľko, že to môže brzdiť nejakú akciu, spomaľovať alebo nejakým spôsobom ešte pridávať robotu navyše, možno nie tak celkom efektívnu a ktorá možno nás od toho cieľa trošku odkláňa na bokom. Keď som zrozumiteľný teda. OK, dobre. No, já bych možná na toto jakoby navázala, jak Martin říkal, právě to, jak ty nápady prostě chrlí ty nápady, tak potom ti, co jsou právě, a navážu na tu harmonii, na ten další talent, tak pro harmonii to může být právě ti lidi, kteří jako jsou tak, že těch nápadů mají tolik, že harmonii už vidí, že Ježíšmarja, s čím on zase jakoby přichází, že už je to jakoby moc, že ty ho brzdí prostě, jo, je to už takové... Narušuje tu harmonii. Ano. No tak pojďme na tu harmonii. Tak harmonie je jako definovaný talent? Harmonie je takový talent, který ti lidi můžou být vnímáni takto, že hledají vždycky jakoby nějaký konsenzus, jo, že hledají když je třeba nějaký konflikt nebo nějaký prostě problém, tak ten člověk, který má tu harmonii, tak hledá tu cestu takovou, aby se ty dva týmy dali jakoby dohromady, dokupy. Abychom našli jakoby tu správnou cestu a aby tam jako nebyly ty konflikty. A pořád jakoby hledá takovou tu harmonii, no, prostě harmonii. Môže to byť, opäť môže mať tento talent aj nejakú tú negatívnu konotáciu? Lebo znova, hej, že naprvu mi to znie tak, že však harmonia to máš také, že ten zenový takový pokoj, jako vyjednávač, vlastne... takový jako zprostředkovatel, tady mezi těmi třeba dvěmi týmy nebo skupinami třeba lidí. To je taký, že aj urovnávač konfliktov, že obrusovač hrán, alebo obrusovačka hrán, takýto človek? Alebo to skôr, že hľadá takú tu, že je to o tom, že hľadám akože pragmatický a funkčný konsenzus, alebo skôr také, že keď aj neprídeme k nejakému riešeniu, že len aby sme sa napríklad že nepohádali, aby tam bola naozaj taká tá skôr že vzťahová harmonia? Je to o tej pragmatickosti, hej, že vyslovene, ak je nejaká trecia plocha, tak on ide skôr do toho praktična, že teda poďme hľadať nejaké riešenie, ako spolu fungovať, kde sa môžeme spolu baviť, aby sme vlastne za tým cieľom išli ďalej, hej. Aby vlastne nevzniklo nejaké prázdno medzi nami. No a čo môže byť tá hrana, Romano? Hrana? No, mám výpadek ja. Tak, keď môžem, tak to je úplne vyslovene. Ja som to predikoval, že takto budeme hovoriť nakoniec. S tým bolo, že nie, bude to opačne. Je to presne tak. Za mňa je to takéto úplne vyhýbanie sa konfliktom, že nejdem ja práve riešiť a hľadať nejaký konsenzus, ale skôr sa tomu vyhnem, len aby som tomu nepridával. Ano, vyhnutí se jakoby konfliktu, že tam takový může být, no, přesně. Že může být pro ty ostatní lidi jako vnímaný, že se vyhýbá konfliktu, že prostě nechce ty konflikty, takže to pořád jakoby nějak tak upratává. Alebo aj druhá strana zase, že sa snaží nájsť konsenzus aj tam, kde už nie je možný. OK, že za každú cenu ide. Za každú cenu. To je zaujímavé. No a poďme na ten tretí. Tretí talent je presvedčenie. Po anglicky belief, možno, že v češtine vieříci, tak to už veľa napovedá, hovorí o tom, že to sú ľudia, ktorí majú také silné vnútorné hodnoty. Nejaký vnútorný svoj kompas, nejakú vieru, presvedčenie. Väčšinou sú to ľudia, ktorí sú buď orientovaní nejakým spôsobom, majú ten jasný stanovený hodnotový rebríček. Buď sú to ľudia veriaci, buď sú to ľudia nejakým spôsobom rodine založení, alebo rôzne. Majú proste to svoje stabilné presvedčenie, nemenné, alebo teda minimálnym spôsobom menné. A vlastne majú veľmi silné morálne a etické hodnoty a zásady. A tá hodnota, ktorú oni hľadajú, teda je to, že vo všetkom sa snažím nájsť čo? Že nejaký hlbší... Musí to mať nejaký vyšší zmysel. Áno. Hej. Pre nich ich tá práca, alebo to, čo ten talent potrebuje, je to, že keď tá práca, alebo to, čokoľvek, čo robím, má nejaký vyšší zmysel a je v súlade s mojím vnútorným nastavením, presvedčením. Čo? No, Románka? Ne, jenom jsem chtěla doplnit, jako, že by má jenom,
že vidí jenom jakoby pořád jen tu jednu cestu, že nedokážou vidět takový ten rozptyl toho. Jo, a to už je tá hra, to už je ten tieň ako keby toho, hej? Že, dobre, to znamená čo, že nejaká že rigidnosť, alebo že až taká, že dogmatickosť v tom myslení, akože... Áno, ale to už sa zase bavíme v tom extréme úplnom. To zase málo kto, alebo možno ani nikto nemá úplne taký extrém, ale nájdeme ľudí, stretneme sa s tým, že áno. Akým spôsobom napríklad, že tieto tri talenty dokážu interagovať? Je, že keď mám na jednej strane povedzme, že toho človeka, ktorý chce harmonizovať, do toho mám človeka, ktorý, keby sa napríklad stretli v tíme, do toho mám človeka, ktorý chrlí nápady, ten druhý to chce harmonizovať, tá druhá to chce harmonizovať a do toho tam máme nejakého naozaj akože človeka, ktorý hovorí, že však je to jedno, lebo my tu máme nejakú ako ten hlbší význam a proste ideme cez toto a tým pádom možno nie som schopný alebo schopná hľadať akože nejaké ďalšie riešenie, alebo a čo s nimi? Vyhodiť. Preskupiť ten tým, nie. Ja si myslím, že skrátkou môže byť aj práve to, čo robíme my, že si tie talenty zvedomujeme navzájom, že si o nich hovoríme, pracujeme na nich a že navzájom o sebe vieme. Že tento človek je takto orientovaný, tento zase takto a nejakým spôsobom sa snažíme, rešpektujúc jeden druhého, akoby to zosúľadiť. No, prepáč. Ja som ti išiel do toho skočiť. Napadlo mi kolesa. Ste v pohode? Môžeš ešte, Romy, ty, čo si chcela povedať? Ne, já bych jenom chtěla doplnit, že přesně jak jsi to řekl, tak to jako vnímám i já, no, že cílem je, nebo takové to pochopení a respektování těch lidí a tím, jakože ten člověk i ví o sobě, jaké ty talenty má, tak dokáže potom s tím taky jako mnohem lépe pracovat. I vůči jakoby těm ostatním. Když znám sebe, znám tebe, tak potom se lépe jako chápeme, spolupracujeme spolu, je to jako... A doplňame sa, Áno. že sa potrebujeme navzájom, to je ten jeden z princípov toho, ako sa nazeráme na talenty, že nie sú lepšie a horšie talenty, ale navzájom sa potrebujeme. Áno, presne. No a teraz taká jemne, akože možno náročná, možno nie je otázka, že dá sa povedať, že niektoré z týchto talentov sú vhodné na nejakú konkrétnu pozíciu? Že dá sa to tak nejako vyčleniť, alebo možno skôr nejakú rolu v tom tíme? Že kto by napríklad, že som ten chrlič nápadov, tak rozumiem, že asi mám využitie v nejakom brainstormingovom procese a podobne, aspoň teda mne to tak ako príde. A potom nejaké limity mám v čom, že už v tej asi, že aplikácia. Napríklad, kde mám toho hodnotového, toho veriaceho, toho believera, že ten by mal zastávať čo? Že nejaké CSR programy vypíšľať vo firme. Teraz to naskôr, že veľmi zjednodušujem, ale tak naozaj, že v tej praxi... Nedá sa to tak zjednodušene povedať, pretože jednak tie talenty sa kombinujú navzájom. Čiže nedá sa povedať, že jeden talent je separátny a ja som len takýto. A každý talent je teda talentovou témou, keď sa už o tom bavíme. No, a to znamená, že človek, ktorý má napríklad talent komunikácia, tak nemôžeme o ňom jednoznačne povedať, že tento človek sa hodí na pozíciu nejakého hovorcu alebo moderátora alebo niečo, ale jednoducho je možné tento talent využiť rôznymi spôsobmi. O tom hovorí Gallup a o tom hovoríme aj my ako LIPA, že jednoducho to, že niekto má talent komunikácia, nemusí hneď znamenať, že musí v tej skupine zastávať pozíciu. Ty budeš ten, ktorý bude komunikovať, bude nejaké PR robiť, alebo bude nejaký redaktor, moderátor. Lebo presne k tomuto môže smerovať v takej tej zjednodušenej verzii toho celého, že keby sme akože nesprávne uchopili tie talenty, tak by sme si vlastne onálepkovali tých ľudí a povedali, že akože toto máš tento talent, tak ty budeš teraz toto. Tak ako sa na to pozerať správne? Otázka Romana, Martin, akokoľvek z toho podelíte. Aby som už do toho nevniesol poradie. Ja by som povedal, že treba sa na to pozerať tou cestou, že každý sme jedinečný, o tej kombinácii tých talentov, že tie talenty sú tak jedinečne nakombinované u každého, že nenájdeme dvoch rovnakých ľudí. Takže myslím, že toto je cesta, že treba vnímať, že každý má ten talent inak rozvinutý na tej ceste možno aj od talentu až k tej silnej stránke, keď sa bavíme, že každý sme niekde inde na tej ceste a každý máme inak nakombinované tie kombinácie tých talentov. Čiže kombinácia na druhú, ale asi... Doplníš? Souhlasím s tím, co Maťo řekl. Asi nedokážu teď nějak líp na to reagovat. No dobre, my sa pomaličky, mňa fascinuje Žilina,
tak komplikované, zložité, absolútne netuším, kam nás to dostalo. Ideme podľa navigácie. Ani my keďže netušíme. Ne, tady budeme se nádraží, ne? Nejaké No, ale... výpadky. Dobre, tak toto budeme mať úplne, že akčnú cestu. Vítajte v offroadovej verzii. No, presne, offroadová verzia taxika, to bude SUV edícia. No dobre, tak keby sme to mali teda zosumarizovať, tak ako vždy to robíme na konci, tak poďme si dať taký stručný checkout. Tu je jaká jama. Pekne, no poďme zdať teda nejaký taký stručný list toho. Takže rozprávali sme sa o 3 talentoch. Ano, harmonii, Áno, nápady, presvedčenie. Keby sme ešte raz teda stručne si tak akože 1-2 výstižné vlastnosti a 1-2 rizika, prípadne ako pracovať s týmito talentami, tak aby sa z nich nestali práve tie hrany, alebo teda aby sme nešli na hranu toho talentu? Keď začnem nápadmi, to je kreativita nejakým spôsobom, iné perspektívy, to je ten popis a možno, že ako s nimi pracovať, alebo čo potrebujú je tú spätnú väzbu na tie nápady. Že dávať im stále tú spätnú väzbu, že tento nápad sa zdá užitočný, hej, tento možno menej a oni potrebujú jednak tú slobodu v tom, aby mohli tvoriť tie nápady a potrebujú zároveň spätnú väzbu, hej, aby vedeli, že stále sa hýbeme niekde v užitočnom smere. OK. My sme prišli na koniec cesty. No, že oficiálne tu končí cesta, takže my to potom aj tu ukončíme a pustíme si potom navigáciu, aby sme sa dostali normálne tam, kam sa máme dostať. A prepáčte, ja som do toho iba skočil, takže kľudne pokračujeme. Harmonii je takový talent, který hledá prostě pořád takový dohodu mezi stranami, jak s tím pracovat, spíš si to jakoby uvědomovat a nezacházet právě na nějakou tu hranu toho, že chci to tak jako najít tu shodu, až někdy jako je to moc, možná i na ty lidi, tak jakoby držet si takový nadhled nad tím, bych to tak jako viděla. Možná nevím, jestli mi chceš v tomhle nějak doplnit. Dobré. No a presvedčenie teda, či už ešte pravíš k tým? Presvedčenie. Tam je to o tom si zase uvědomit, jakože dobře, věřím ničemu, že tohle je jenom ta jedna správná cesta, ale spíš si zase jakoby uvědomit, že i respektovat těch názor ostatních a i si dát jakoby ten prostor k tomu, že i jiná cesta je možná, nejenom ta, v kterou jakoby věřím, nebo ne jakoby, ale v kterou věřím, tak si říct i prostě ostatní mají taky nějaký jako názor, mají nějaký taky svoje možnosti toho vidění, tak prostě brát to ohled v tomhle tom. No dobre, a na úplný záver, keďže sa už dostávame naspäť do nejakého normálnejšieho sveta, tak dajme si nejakú vzletnú myšlienku, ako prejsť, počkaj, teraz to napojím, trnistou, kľukatou, hrbolatou cestou našich životov vďaka talentom a poznaniu talentov lepšie. Tak, kto začne? Možná si můžu já, tak za mě, že každý jsme jedinečný, každý máme určité své talenty a pojďme s nima pracovat. Pojďme si je najít hlavně, to je možná ten první krok a pak s nima pracovat a udržet si nějaký takový ten nadhled nad tady tím vším a... No ja by som ešte doplnil, že veľa ľudí si možno myslí, že stačí si urobiť dotazníček a prečítať si, čo mi to vytlačí a super. A som vyriešený. Hej, križovkársky týždenník mi povedal horoskop, ale práve tá práca s tým, tá investícia, ktorú my voláme LIPA, to je, že človek musí investovať do toho svoj čas, svoju prácu hlavou a vôbec sa na to nastaviť a motivovať, tak to práve prináša to, že ja sa naučím, ako tieto svoje talenty, teda to, čo je mne prirodzené, ako to používať užitočným spôsobom, vedome a na takmer perfektnej úrovni. Čiže to je tá cesta od talentu k silnej stránke. Tak, to bola Romana, to bol Martin, rozprávali sme sa opäť o talentoch. Milí priatelia, my sa budeme tešiť, keď si nás vypočujete a pozriete aj v ďalšej časti a budeme sa rozprávať tak ako vždy teda o ďalšej trojici talentov, o tom, akým spôsobom ich môžeme lepšie pochopiť, porozumieť, uchopiť, ako s nimi môžeme pracovať a ako sa môžeme rozvíjať tak, aby nám talenty slúžili a aby neboli iba nejakým takým ako naozaj že zoznamom, ktorý nám vyšiel z nejakého dotazníka. Takže ďakujem veľmi pekne obom ešte raz za inšpiráciu. Ahojte, čaute. Čauky.